Tak dobrý deň, moje meno je Andrej, venujem sa marketingu posledných 8 rokov, za ktoré som mal možnosť nazbierať veľa skúseností, pracoval som na veľa projektoch. No a dnes sa s vami chcem podeliť o také moje poznatky v tom, že ako to vlastne funguje v pozadí, odkedy ten potenciálny zákazník vidí našu reklamu až po to, kým mu predáme. Hej? Alebo po výsledok, väčšinou to býva predaj. Preto mám aj hneď napísané, že marketing je ako randenie. Je tomu skutočne tak kvôli tomu, že ten človek, keď príde alebo keď vidí našu reklamu, zväčša nenakúpi hneď. Hej, chce sa ešte trochu poinformovať, trochu spoznať tú našu značku, o čom to vlastne je, chce sa možno poinformovať o tom produkte alebo službe. Nie je si úplne istý. Je veľmi malá skupina ľudí, ktorá je pripravená zakúpiť hneď a aj táto skupina už väčšinou má naštudované dopredu o tom, čo ponúkame. Preto tento vzťah musíme postupne budovať. Čiže ako som povedal, prvý kontakt, zväčša to býva reklama. Cieľom reklamy celkovo by mal byť len získať kliknutie. Hej? Nepredávame hneď v reklame, preto ja budem mať celé série ohľadom toho, ako vytvoriť úspešnú reklamnú kampaň, ale pre teraz si zapamätajte len to, že predávať hneď v reklame sa zväčša neoplatí. Potom ho odkazujeme na nejakú opt-in stránku, tu od neho požadujeme už kontakt, ale musí byť výmenou zväčša za niečo. Veľmi dobre funguje tzv. Hodnotový marketing, o tom tiež budem robiť. A v čom to spočíva? Vy keď chcete od niekoho ten kontakt, tak musíte veľmi stručne a presvedčivo opísať, za čo ten kontakt ten človek vlastne poskytuje. Pretože dneska je taká doba, že nie každý vám dá svoje telefónne číslo, to už nerobí skoro nikto. Nie každý vám dá svoj e-mail a tak ďalej. Takže musí tam byť nejaká motivácia za tým, keď ten človek príde na tú našu stránku, prečo to má vlastne spraviť. Hej. Taktiež povedzme, že pýtal som sa dnes akurát kamaráta. Hej, on je presne takýto, že nikomu by som neodovzdal, ale má jednoducho dosť veľký blog na Slovensku, blogový portál a teraz vravím mu, že dobre, ale pokiaľ by si videl reklamu, kde je napísané, že 5 tajomstiev, proste 5 krokov na to, ako, zdvojnásobiť počet tých ľudí, ktorí prichádzajú na tvoj blog denne do 90 dní, tak neodovzdal by si ten e-mail. Jednoducho, celé je to o tom, že tá kuriozita, ktorú musíme vyvolať, musí byť natoľko vysoká, aby sa mu oplatilo zariskovať alebo proste odovzdať nám ten svoj e-mail. Hej? Aby mu to stalo za oštaru, jednoducho. Pristávacia stránka slúži na to, aby sme sa odprezentovali, čo ponúkame, predstavujeme svoje produkty, služby, akú hodnotu dokážu tým ľuďom dodať. K tomuto tiež budem mať celé video. A tiež aby sme ich namotivovali k tomu ďalšiemu a už takému hlavnejšiemu kroku. Už napríklad, keď chceme to telefónne číslo, alebo chceme, aby si zajednali termín v kalendári, alebo chceme, aby nakúpili, tak vtedy vlastne používame túto pristávaciu stránku. Celý účel tej stránky je vlastne dostať z toho človeka tú akciu. Hej? Ale toto už je v bode, kedy už sme mu niečo poskytli, väčšinou už máme jeho e-mail, väčšinou už má akú takú skúsenosť s nami ako so značkou. No a vtedy vlastne tak pritvrdíme trochu viacej a ideme na pristávaciu stránku. Predajný mechanizmus je už potom uzatvorenie toho obchodu. Hej, čiže keď napríklad sa s niekým stretnem, ako vediem ten predajný rozhovor. Hej, po prípade, ak predávam nejaký produkt alebo mám showroom, kde sú rozmiestnené veci, dá sa ísť až do takého detailu, že či poskytnem
vlastne tomu človeku napríklad kávu, nealko a tak ďalej, hej. Toto je celá predajná stratégia už potom. Je to trochu kategória sama o sebe, čiže zase spravím aj na túto tému video. No, aký je rozdiel vlastne, že v tých ľuďoch, ktorí prichádzajú, v tých kanáloch, cez ktoré prichádzajú. Keď si vezmete tak Google Ads, hej, tam ľudia vyhľadávajú priamo ten náš produkt alebo službu. Čiže to je takzvané teplé publikum. Hej, teplé a studené. Teplý, nemyslím to tak, ale jednoducho sa to tak nazýva. Sú to ľudia, ktorí sú si vedomí toho, že majú problém, chcú ten problém riešiť, alebo sa o ňom minimálne informujú. A potom studení sú takí, to budeme mať za chvíľku, ktorým my väčšinou, že ako aktívne nevyhľadávajú riešenie toho svojho problému, častokrát ani nevedia, že nejaký problém majú a my sme tí, ktorí im vlastne predostierame, hej, tú reklamu, v ktorom sa dozvedia, že teda ten problém majú. No, v každom prípade SEO tiež to je to isté, čiže píšete blogy, vyskočí im vaša stránka, je to isté ako Google Ads, akurát, že na Google Ads máte reklamný budget, sú to sponzorované príspevky, SEO je organické, tiež nie je zdarma, ak to dávate hlavne niekomu robiť, ale pointa je tá istá. Jednoducho oni to vyhľadávajú, hej? Nájdu nás cez vyhľadávač. No, potom zákazníci vo fáze povedomia, čiže tu už ideme do tých rôznych fáz, ktoré som načrtol. Máte teda Google a Facebook. No a studení zákazníci to máte Facebook, Instagram, alebo môže to byť aj YouTube, i keď YouTube je druhý najväčší vyhľadávač po Google a majú možnosť ľudia vlastne sa ku vám dostať aj cez odporúčané videá, lenže, čiže pozerajú jedno video na nejakú tému a vy im vyskočíte v odporúčaných videách, ktoré si majú pozrieť potom. Hej, a potom môžu aj vyslovene, že vyhľadávajú tú tému, na ktorú ste spravili video a nájdu vás tak veľmi podobne ako na Google. Hej, je to druhý najväčší vyhľadávač po Google. Dokonca Google vlastní oboje platformy. No, cez Facebook budujete vzťah, tam je to skôr, by som povedal, na taký štýl spravodajstva. Hej, pokiaľ chcete naozaj robiť že dobrú reklamu, tak si pozrite, ako píšu napríklad články, nejaký bulvár a tak ďalej, tak tie nadpisy, že koľko intrigy vlastne vyvolávajú. Hej, čiže tam je to skôr o tom. Instagram je vizuálny, veľmi teraz letia krátke videá a povedomie ako o značke je to aj že budujete aj to povedomie, ale skôr by som povedal, že na Instagrame to musí byť také rýchle a úderné. Facebook je skôr na to čítanie. Hej, to je najpopulárnejší obsah na Facebooku, sú články. Kľúčové body úspešného marketingu aké sú? No, ako som spomínal, nesnažiť sa predávať na začiatku, budovať tú dôveru postupne. Čiže ak mi niekto napríklad aj odovzdá ten e-mail, hej, čo pod tým pojmom vlastne myslíme? Ak mi niekto odovzdá e-mail alebo hodí follow na moju stránku, tak pridávať tam ten obsah, oni to tí ľudia sledujú, ono sa to zdá, ale sledujú to. Dokonca aj e-maily, ak niekto aj ten e-mail neotvorí, čo je trochu chyba, o tom sa tiež pobavíme, že ako to spraviť tak, aby ich otvárali, ale jednoducho pripomíname sa im stále, hej? No a budujeme tú hodnotu, čiže posielame im niečo hodnotné, niečo informatívne, niečo, čo chcú tí ľudia čítať. Správny kanál taktiež. Vybrať si ten správny kanál, pre niektoré
firmy napríklad vôbec nie je vhodný Facebook, pre niektoré vôbec nie je vhodný Google. Zväčša sa to rozdeľuje tak, že Google je skôr, dajme tomu, pokazilo sa mi doma niečo, hej, tečie mi voda, praskla mi trúbka, tečie mi voda po zemi a teraz potrebujem to opraviť, tak idem na Google, mám tu potrebu a ja vyhľadávam toho opravára, ktorý to dá dokopy a je to teraz urgent, okamžite. Facebook je skôr, že mám pekné slnečné okuliare, alebo mám nejakú službu, nejaký zlepšovák, hej, že môže to byť napríklad, máme pre vás, vy už máte CRM-ko, ale my máme lepšie. Hej, cez naše má viacej funkcií a tak ďalej, vymente ho za naše. Nepotrebujem to, ale je to fajn, keby som to mal. Hej, presne ako tie pekné slnečné okuliare. Proste nepotrebujem ich, ako keď mi tečie voda doma, voda po zemi, ale je to fajn. Čiže to je zároveň aj ten cieľ reklamy. Tých cieľov je viacero, ale to dnes nebudem preberať. Hodnotný obsah, to už som povedal, že jednoducho hodnotný obsah sú napríklad aj frekventovanie časté otázky. Hej, čiže tam sa vám môže dokonca aj stať, že pokiaľ v e-mail marketingu alebo celkovo v tom obsahu, ktorý dávate von, odpovedáte na otázky alebo v budovaní SEA pri blogoch, pokiaľ odpovedáte na otázky, ktoré má tá vaša cieľová skupina a vy ste ten, ktorý ich zodpovie všetky, tak je vysoká pravdepodobnosť, že prídu ku vám už potom na ten nákup a zároveň si ušetríte kopec času pri predajných rozhovoroch, lebo sa už majú tie otázky zodpovedané. Hej, čiže toto je veľmi dobrá vec pokryť v blogoch, v e-mailovom marketingu, kľudne aj v obsahu na sociálnych sieťach. Hej, ja to často používam a vidím to, že to má efekt. No a ako to vlastne teda celé prebieha, najskôr sme v takom povedomí, hej, že väčšina ľudí je len 3% trhu. Berte to tak, že len 3% trhu v danom čase, v hoci ktorom sektore, to je taká všeobecná marketingová kvázi poučka, je pripravený nakúpiť ich hneď. Ostatných 97, nejaké percento z toho nenakúpi vôbec a tých ostatných veľká väčšina ľudí ešte nie sú rozhodnutí. Hej, čiže sú v tom najskôr povedomí, videli našu reklamu možno že raz, hej, niečo tušia, ale nie je to ešte v takom štádiu, že by to riešili. Hej. Potom je zvažovanie, čiže to už je to štádium, kedy on aktívne vyhľadáva, kedy napríklad začne otvárať zrazu naše e-maily. Kedy sa začne pozerať po rôznych riešeniach. A rozhodnutie, to je už vtedy, kedy je pripravený napríklad dať si to predajné stretnutie, pozerá už po cenách, pozerá, že teda koho si vyberie, pozerá, ja neviem, recenzie a tak ďalej, že to už je veľmi blízko pred tým, aby nakúpil. A potom nákup je už len teda, že prebehne tá transakcia. No a na záver, budovanie lojality. Ide o to, že jednoducho častokrát sa stretávam s tým, že napríklad spustí sa kampaň a teraz tá kampaň stojí samostatne. Hej, čiže niekto príde, spustí reklamu na Facebooku, reklamu na Google, začnú možno, že aj ľudia volať, ak sa niekto nájde z tých 3%, možno nie, ale ak aj máme napríklad, čo tým chcem povedať je, ak aj máme napríklad klienta, s ktorým sme si už zavolali, hej, a nenakúpil hneď, častokrát sa stáva, že ľudia to presunú, alebo povedia, zavolajte mi za 2 mesiace, zavolajte mi za mesiac. Môže tam byť aj námietka, ale ak je to skutočné, hej, že naozaj sa mu to teraz nehodí, potrebuje jednoducho čas. Mne sa stáva, že častokrát nie sú jednoducho v štádiu toho podnikania na to,
aby si mohli dovoliť spustiť reklamu, lebo by ich zabila. Hej? Nie je len to, lebo nemajú napríklad ešte tie procesy v tej firme tak doladené, aby boli schopní uniesť ten nápor zákazníkov, ktorý by im tá reklama donesla. Čiže napríklad toto. A toto je presne to štádium, kedy my s ním potrebujeme zostať v tom kontakte a zároveň budovať tú lojalitu. On keď každý týždeň mu príde odo mňa e-mail, alebo každý týždeň sa pozrie na moje sociálne siete, alebo si prečíta nejaký blog, alebo proste stále vidí tú moju značku a stále mu prináša nejakú hodnotu, tak sa zrazu stane lojálnym a keď už príde na ten moment toho nákupu, tak za kým pôjde? Jasné, že pôjde za mnou. Hej? Čiže na toto treba pamätať. To, čo si z toho máte odniesť, je, že netreba zahadzovať. To bolo to, čo som chcel povedať, aj o čím začínala táto myšlienka, že jednoducho sa stretávam s tým, že ľudia zavolajú kontakt raz, proste ten človek nenakúpi alebo sa s nimi nestretne a automaticky ho kvázi vyhodia do koša. Hej, to proste hádžete tie peniaze doslova do koša. Ten zákazník nie je stratený, on len nie je pripravený teraz. Hej, to neznamená, že nebude pripravený za mesiac, 2, 3, 4, 5, 6 a tam je tá naša úloha s ním zostať v tom kontakte. A myslím, že na to máme viac ako dosť prostriedkov. To je na dnes všetko. Ako som povedal, máme pripravených veľa videí, ako ste mohli vidieť aj počas tohto videa. Takže odoberajte a keď výjdu, tak o ne neprídete. Zatiaľ pekný deň.